Mene Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Drahí vladykovia, otcovia duchovní, sestričky, drahí bratia a sestry, pútnici, milí televízni diváci. Som rád, že po ročnej pauze v takom veľkom počte ste sa tu dnes zišli, včera večera, že znovu môžeme spoločne sláviť, uctievať tú, ktorá narodila nášho pána Ježiša Krista, Bohorodičku. A priznám sa vám hneď, že pre mňa to je prvá kolokočovská púť, ešte som tu v živote nebol na púti. A to, že som taký naozajstný pútnik, môžem povedať, že včera som prekonal 300 kilometrov plus 3 hodiny státia na hranici, ale myslím si, že sme tu rôznych, z rôznych, teda väčšina možno je z blízkeho okolia, ale určite aj z ďalšia ste tí, ktorí ste prišli. A možno z tých dvoch extrémov, vladyka Peter z Bratislavy, čo je tiež okolo tých 300 kilometrov, no a ja až spoza hranic z Univskej Lávry. Srdečne chcem poďakovať vladykovi Cyrilovi, že ma pozval, je to pre mňa veľká česť. A tak to je v našom živote, že keď kdesi cestujeme, tak to bolo stáročia prakticky. Niekedy to bolo úplne jednoduchšie, pretože cestovali koňmo a tak ráno vyrážali z určitého bodu a večer prišli do iného bodu. A tam boli tie pohostinstva, reštaurácie, miesto, kde bolo možné prepriahnuť kone, odpočinúť si, čo si dobre zajesť, vyspať sa a ráno znovu s novými silami pokračovať ďalej svojej ceste. A od stáročia, teda od počiatku, od tých prvých storočí, prakticky aj kláštory tak boli usporiadané, že mních prešiel, ráno vyšiel z kláštora a večer prišiel do iného, teda na tú vzdialenosť jedného dňa, tak boli situované tie také miesta aj duchovného určitého odpočinku. No a to, že človek to využíva na čosi dobré, lebo dá sa na tom zarobiť, teda v tých reštauráciách, tých hoteloch, moteloch aj dnes. Sami to dobre vieme, keď cestujeme, stále necháme nejaké peniažky na tých miestach. Pán Boh veľmi dobre vie a pozná našu situáciu, teda ľudskú, a preto on tiež, ja si tak myslím, že v svojej takej prozreteľnosti, aj takej láske, v svojom človeku ľúbi, láske k človeku, ide až do takých podrobností, takých veľmi ľudských, nám takých veľmi blízkych srdcu. Že putujúc po našich cestách, a keď si zoberieme len Slovensko, nehovoriac už o tom, že keď si ideme za hranice, tak na tých našich cestách prakticky máme tiež možnosť si takto odpočinúť na určitých tých duchovných miestach. Ja ešte do pandémie som organizoval z Ukrajiny, z Lvova, mnohých pútnikov tu na naše mariánske miesta na východnom Slovensku, lebo pre Ukrajinu je trocha Slovensko také nepoznané. A stále sme začínali túto, cez Užhorod sme prechádzali a sme začínali v Klokočove. To bol jeden deň. Potom druhý deň sme išli do Prešova, do Čiernej Madony v katedrále. Potom tretí deň do Levoče. Potom štvrtý deň do Ľutiny. Piatý deň do Litmanovej. A takýmto spôsobom by sa dalo pokračovať, robiť takúto púť aj cez stredné Slovensko, lebo tam je tiež mnoho takých miest, kde sa uctieva Matka Božia, až do Bratislavy, na západné Slovensko. A môžeme vidieť v tom akúsi takú prozreteľnosť Božiu, ako človek, ako Boh dbá o to, aby človek nielen materiálne mal možnosť prísť, odpočinúť, oddychnúť si, prepriahnuť v úvodzovkách svoje kone, najesť sa, ale aby aj na tých duchovných miestach mal možnosť prísť, porozmýšľať a uvedomiť si, kde stojím, kto som, skade som vyšiel a kam smerujem. A myslím si, že aj táto púť tu na do Klokočova po roku v takej plnšej miere je určite pre nás všetkých takou príležitosťou práve nad tým všetkým sa zamyslieť.
Lebo sme prišli z určitých okolností svojho života, z určitého prostredia svojho života. A práve stojac pred ikonou Bohorodička, alebo na tomto svetom mieste, alebo na inom svetom mieste, ako si zrazu zvnútra človeka, zvnútra srdca, začínajú sa ozývať rôzne hlasy. A človek si začína uvedomovať svoje chyby, svoje pády, svoje poblúdenia, to, čo dobre urobil, za čo chce poďakovať Bohu. A je to veľmi dobré. A možno aj Pán Boh to tak naozaj v tom svojom človeku ľúbi, tak vymyslel, aby kdekoľvek ideme po tých našich cestách, cestujeme, aby sme mali možnosť naozaj prísť, sadnúť si, zastaviť sa a porozmýšľať. Lebo práve na týchto miestach sa chráni prítomnosť Božia, slovo Božie. Lebo keď tak zoberieme Matku Božiu, Bohorodičku, ona drží na rukách svojho syna. Slovo Božie. Aj teraz nedávno som mal takú príležitosť robiť kópiu, teda dať urobiť kópiu klokočovskej ikony. A až ten, kto mi robil tú kópiu, vo Lvove jeden pán hovorí, oče, keď som si priblížil tú ikonu, tak som si všimol, že ona zahŕňa svojim plášťom Ježiša Krista. A keď zajdete do chrámu a na pravej strane uvidíte teda takú akúsi inú kópiu tej klokočovskej, tak tam uvidíte, že Matka Božia tým svojim plášťom, ktorý je modrej farby, naozaj zakrýva ako keby nohy Ježiša Krista. Aj na tej originálnej, na ľavej strane. Tak veľmi jemnými takými rysami to je znázornené. Matka Božia chráni svojho syna. Drží ho na rukách, ukazuje na ňo a svojim plášťom ako keby ho chránila. Tak ako matka chráni svoje dieťa. Je to veľmi dôležitý fakt, ktorý som si nevšimol až teraz pred pár týždňami. A práve dnes nám Evangelium hovorí, Kristus hovorí, blažený ten, kto počúva Božie slovo a zachováva ho. A prečo je blažený ten, kto počúva a zachováva? Pretože ten, kto chce počúvať a zachovávať Božie slovo, to musí byť človek, ktorý má, povedzme, ktorý vie stáť na svojom mieste, ktorý vie rozmýšľať, ktorý vie usudzovať, ktorý vie vyberať medzi tým, čo je dobré a čo je zlé, medzi tým, čo je dobré a čo je lepšie. A my vieme, že dnes to je veľký problém. Lebo ako si sa zmývajú rôzne hranice. A veľakrát sme zaťahnutí do akejsi takej rozmitosti jasných, takých priamých Božích ukazovadiel, ako máme ísť po našej ceste. A keď pozeráme na Bohorodičku a otcovia cirkvi v histórii ju stále porovnávali s Evou, tak môžeme si všimnúť jednu vec. Proto Evanjelium o tom už hovorí, že nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom, ono ti rozšliape hlavu a ty mu však zraníš petu. A my vieme, že Panna Mária, Bohorodička, tak ako Eva, ako nová Eva, lebo je dcérou starej Evy, prakticky ona tiež bola vystavená určitému takej konfrontácii, výberu, prijaťu riešenia, urobeniu určitého kroku v určitom smere. A veľmi pekne to hovorí ešte aj apoštol Pavol v liste Korintianom, keď hovorí, a tak priestupok jedného priniesol odsúdenie všetkým ľuďom, tak aj spravodlivý skutok jedného priniesol ospravedlnenie všetkých ľudí, teda život. Lebo ako neposlušnosť jedného človeka, cez neposlušnosť jedného človeka sa mnohí stali hriešnikmi, tak aj poslušnosťou jedného sa mnohí stanú spravodlivými. Navyše k tomu pristúpil zákon, aby sa rozmohlo previnenie. Kde sa však rozmohol hriech, tam sa ešte väčšími rozmohla milosť, aby tak, ako zavládol hriech v smrti, aj milosť vládla skrze spravodlivosť k večnému životu skrze Ježiša Krista. Jeden otec cirkvi, svätý Justín, mučeník z 2. storočia, ktorý veľmi pekne hovorí túto paralelu medzi starou Evou, alebo Evou, a Máriou ako novou Evou. Lebo hovorí, Eva, tá prvá, ešte bola pannou. Ešte pred hriechom.
Začína slovo. V svojom lone, v svojom srdci, s vierou, lebo ináč sa to nedá. Ináč nemôže do srdca človeka preniknúť čosi, čo nie je samým človekom prijaté. Ale to slovo Eve, ešte panne, je vyslovené hadom. A takto rodí samozrejme neposlušnosť a smrť. A preto stráca svoje panenstvo, ktoré dáva Boh. A svätý Justín pokračuje a hovorí, takisto aj Mária je tiež panna. Je tiež panna. Parténos, grécke slovo. Aj ona začína v svojom srdci, v svojom lone. Aj ona s vierou, lebo bez viery by nemohla urobiť to, čo urobila. To znamená, dobrovoľne a slobodne prijíma od koho? Od anjela. Prvá Eva od anjela padlého a nová Eva od anjela Gabriela. A počúvajúc toto slovo, prijíma ho a rodí život. Tieto dve Evy rozdeľujú snáď také tri dôležité veci. Fakty. Prvé je to, že kto hovorí k Eve. Druhé je to, čo prináša ten, čo hovorí. A tretie, aký je plod prijatia. A tak môžeme hovoriť v prvom prípade, samozrejme hovorí diabol, aj keď on to nevyznáva, zatajuje to. Svoju podstatu obchádza veľmi falošným spôsobom, takým klským, takým zmíjným, zamlčuje, nevyslovuje sa o tom, kto je. Je veľmi listivý. My vieme dnes, že je to nepriateľ ľudského rodu, ktorý je takýto. On takýmto falošným spôsobom pristupuje k Eve, aby rozdelil a vládol, lebo takto on koná. Vovedie do chaosu jej rozum, samozrejme, že zamotá a popletie ciele, to, čo je biele, urobí čiernym, to, čo je čierne, urobí bielým alebo farebným. Sladko omota ľudské pocity a v konečnom dôsledku prináša falošnú slobodu, ktorá vedie k smrti. A my vieme, že tá sloboda, ktorá privádza k smrti, ako sa prejavuje, strachom. Lebo Eva, prvá Eva, ktorá stráca svoje panenstvo, sa bojí. To je znak smrti. Mnohí ho poznáme zo svojho života. A za každým jedným strachom je ten, ktorý prichádza a nám začína našeptávať. V druhom prípade novej Evy, Márie, anjel Boží Gabriel tiež nevyjavuje, kto on je, lebo tam nemáme. To iba evangelista hovorí, že to bol anjel Gabriel, ale ona nemala potvrdenie, že on sám nepovedal, ja som anjel Gabriel. Ale ona ho veľmi pozorne počúva a z toho, čo on jej hovorí, z poslania, z obsahu poslania, vycíti, kto prichádza. Veď hovorí, milosti si plná, Pán je s tebou. Či diabol hovorí človeku, že Boh je s tebou? Že máš plnosť darov Božích? Diabol nás vovádza do konkurencie s Bohom. A on je priamočiary, Gabriel, archaniel, a neschováva sa. Nerobí kľučky. Nehovorí polopravdy. Priamo pozerá očami. Hovorí, neboj sa, našla si milosť u Boha. A správne, hovorí svätý Justín, správne jej vysvetlil vec, o čo ide. A vidíme, že ona získava pokoj, mier v duši, aj keď má určitý spôsob, čas na rozmýšlenie, lebo zvažuje, usudzuje, čo sa to s ňou deje. Ale v konečnom dôsledku hovorí, nech sa stane. A to sú plody Svätého Ducha. Svätý Irenej z Lyonu ešte ďalej pokračuje a hovorí veľmi takú zaujímavú vec, že prvá Eva je zvedená na zlo,
anielom. A druhá Eva, nová Eva, Mária, je evangelizovaná dobrom. Prvá Eva zvedela na zlo, aby nepočula Boha a prestúpila jeho slovo. A nová Eva je evangelizovaná dobrom, aby priniesla Boha počúvaním jeho slov. Tá uverila, aj tá uverila. Ale Eva uverila a nepočula Boha a Mária uverila a hovorí, nech sa mi stane. A následky sú javné. Eva sa stáva príčinou smrti pre seba aj pre všetkých a Mária sa stáva príčinou spásy pre seba aj pre všetkých. A tak máme dve Evy pred sebou, nad ktorými dnes rozmýšľame. Lebo majú kontakt so slovom. Majú kontakt s poslancom. S anjelom my ho nazývame. A keď tak môžeme sumarizovať, tak vidíme, že Mária je tá, ktorá obnovuje Evu. Preto ju ctíme. Mária je tá, jaká sa postavila za Evu. Ako my povieme, dala jej svoje plece, aby sa mohla na ňu oprieť. Mária anuluje neposlušnosť Evy svojou poslušnosťou. A tu by som chcel teda podčiarknuť, hovorí svätý Irenej z Lyonu, Mária svojou vierou rozvezuje uzol, ktorý Eva svojou neverou zauzlila. Koľko tých uzlov my máme v svojom živote? Mária je tá, ktorá rozvezuje. Ona raz a navždy rozviazala. A tak môžete sa opýtať, prečo to tu hovorím o Márii. Pretože my máme tú skúsenosť, že tak ako prvá Eva, tak ako jej dcéra, nová Eva Mária, tak ako aj my, potomkovia Evy, sme na tom istom mieste. Lebo sme vystavení z jednej strany jednému vplyvu, ktoré má svoje tendencie, a z druhej strany sme vystavení Božiemu vplyvu. Nechcem upadnúť do jakého dualizmu, Bože chráň. Lebo Boh nás vykúpil raz a navždy. Ale my ako ľudia sme vystavení do tohto, ako keby pokúšenie, do tohto boja. A neraz musíme vyznať, že sme slabí. Lebo keď nám z tejto strany hovorí náš nepriateľ, my sa k nemu obraciame a začíname mu veriť. A vovádza nás do smrti. A máme aj tú skúsenosť, že keď začíname veriť Bohu, aj Božiemu slovu, tak ako Mária, tak náš pohľad sa obracia na túto stranu a Božie slovo nás vťahuje do veľkého pokoja. Do veľkého rozúzlenia mnohých našich udalostí v živote, ktoré neraz si nevieme s nimi dať rady. A toto je dnes veľmi, je to dnes veľmi dôležité a podstatné. Pretože my ako ľudia, ako spoločnosť strácame túto schopnosť jasne usúdiť, skade prichádza. Čo skade prichádza? Jasne pozrieť na toho, kto to prináša, aký obsah prináša, no to by sa ešte dalo diskutovať, ale hlavne, aké plody to prináša. A pán Ježiš hovorí, po plodoch ich spoznať. Strom poznať po plodoch. A my dnes, keď sme na tomto požehnanom mieste, sme všetci pozvaní do toho, aby keď sme tu už prišli, alebo na iné miesta, tam, kde má svoju úctu Bohorodička, keď prichádzame, aby sme si uvedomili, že my neprichádzame iba kvôli tomu, aby sme si urobili akúsi čiaročku, že sme boli, jak to by bolo, rok prejsť, prežiť a nebyť v Klokočove na odpuste, ale každé jedno to zastavenie naše v živote na takomto duchovnom mieste nám poslúži k tomu, aby sme sa zorientovali. Aby sme získali pravý zmysel toho, čo robíme. Aby sme sa nedali zlákať akýmsi falošným, alebo čímsi falošným, čo v konečnom dôsledku privedie do rozbitia, do smútku, do takej sebaľútosti, do toho, že sme odvedení od Boha,
A my sami dobre vieme, že dnes sa takto mnohé veci dejú. Preto je dôležité zo strany rodičov, aby od mála dávali pravidla svojim deťom. Aby ich tomu učili, čo je pravica a čo je ľavica. Čo je biele a čo je čierne. Čo je dobré a čo je zlé. Lebo nikto nehovorí, že choď a vlož ruku do ohňa, aby si sa popálil. A to je múdrosť, ktorá nás učí taká naša každodenná ľudská múdrosť, do ktorej sme teda pozvaní. Aj cez toto Božie slovo. Lebo Kristus hovorí, požehnaný ten, kto počúva a zachováva. A to je veľmi ťažké. To nie je ľahké. To nie je ľahké. Ale náš život, práve Boh nám dáva takéto miesta, ako Klokočov a iné, aby naozaj na týchto miestach sme si uvedomili pravdu o sebe. Pravdu o tom, kto sme. Kedy sa ešte, keď 20 rokov tomu sme mali profesora na teológii, na teológii pána profesora Janhubu Františka, tak on nám ako študentom neraz spomínal, dával nám takúto otázku. A viete, prečo Slovensko si zachovalo vieru aj napriek komunizmu, prenasledovaniam a Česko napríklad, alebo iné tam západné štáty sú na tom horšie? A my sme mu nevedeli na to odpovedať. A on jasne hovorí, pretože na Slovensku máte úctu k Matke Božej. Dá sa vyvodiť záver. Keď chceme mať vieru a správne usudzovať, je dobré mať úctu k Matke Božej. Nie iba akúsi takú pobožnú, prepobožnú, ale takú zdravú, múdru, rozumnú, lebo pozerajúc na Matku Božiu, my vidíme, že to je múdra žena, ktorá pracuje s tým, čo k nej prichádza. Ona nie je naivná. Ona veľmi rozsudzuje tie hlasy, ktoré k nej prichádzajú. Nedá sa veľmi ľahko nachytať. A ešte blahej pamäti, Špidlík, Tomáš Špidlík, kardinál, keď som bol ešte študentom v Ríme, tak neraz na konci prednášok, keď hovoril o Matke Božej, tak neraz takým úsmevom hovoril, keď chcete dobre a triezvo uvažovať, keď chcete, aby váš rozum bol čistý a správne usudzoval, často opakujte, raduj sa, Bohorodička. Raduj sa, Panna Mária. Raduj sa, lebo milosti si plná. Raduj sa, lebo Pán je s tebou. To anielské pozdravenie, aniela Gabriela. Je toto budúcnosť pre Slovensko? Pre všetkých, ktorí žijú od Tatier až k Dunaju, alebo by som lepšie povedal, od Vihorlatu až k Dunaju? Určite áno, keď si chceme zachovať vieru, takú pravú vieru, pravdivú vieru, tak bolo by dobre, aby sme úctu k Matke Božej naozaj držali v svojom srdci. A prečo? Pretože pod krížom Pán Ježiš povedal, hľa tvoj syn, hľa tvoja matka. Tá, ktorá celý život chodila za Kristom a dbala o ňo, prežívala za ňo, vtedy, keď jej syn umiera, jej syn robí veľmi múdru vec. Vie o tom, aká je ona starostlivá, ako ona prežíva. A preto jej hovorí, pokračuj prežívať, starať sa o môjho učňa, v ktorom som prítomný ja. A svojmu učňovi hovorí, ty celý život si chodil so mnou, a teraz ti je ťažko, lebo mňa nebude, preto vezmi k sebe moju matku. Nech ona bude súčasťou tvojho života. To je to, vezmi k sebe. Nech ona je časťou tvojho života. A toto je program pre nás. Všetkých tých, ktorí žijeme na tejto zemi. Nech Matka Božia je časťou nášho života. A vtedy tie naše zastavenia budú mať zmysel a bude nám lepšie i ľahšie ich robiť, pretože s jej pomocou oveľa ľahšie sa dá vyčísliť, rozpoznať, skade vietor fúka a čo prináša.
Preto spoločne možno teraz na konci vyslovme svoju vieru tým dávnym hymnom k Bohorodičke. Pod Tvoju milosť pribiehajem, Bohorodice. Molitvami jediná čistá i blahoslovená je, preslávna je, prísno divo, Bohorodice, Marie Maty Krista Boha našeho, príjmi molitve naše i donesi ja Synu Tvojemu i Bohu našemu, da Tebe rady spaset duši naši. Sláva Isusu Christu.